Takže ja znova to tu hrám, už som sa trochu to naučil. Teraz chodí po... Dúfam, že... Kámo, on si roztrieskal hlavu. No nechcel by som toto zažiť, že takto roztrieskal. Poď, veľké kroky robia sa na to skida. OK, let's go. Kámo, ak som na to skidal, proste, že som ho šmykol. Som ho otrieskal koleno normálne. Som úplne otrieskal s tým. OK. Ty kokos. No, 14. Takže ja to budem musieť... Tak je úplne postižený. Jo! OK. No, našťastie, že robím to pokračovanie. Kamo, Kamo. No, on by sa nemal nejak cestou predplavávať, počkaj. Keď som hodil do toho kolesa nejak. Počkaj, čo? Maťas mi ešte raz nechce kúkať. OK, tak... Ty kokos, yes, on sa riadne odkiskol od toho. To bude pre teba ťažké. Môj typek, ťažšia robota. Ty kokos, ranná šnúra. OK, tak... A to, čo sa mu stalo, proste Spider-Man. Ukázalo dole. Ak dohrám tento level, tak proste skončím teraz, že vypnem video. Kamo, jak to nedám do... Teraz pár minút, tak... Do 5 minút, keď to nedám ako tak... Tak vy nám môžete dať do hociakého komentáru stratégiu na toto. Ak si túto hru stiahnete, alebo ak ho máte, tak aby ste mi dali vedieť, že Komu? OK, tak čus, dajte odber.